Ahoj, ahoj, dámy a páni, ja vás vítam u pokračovania tutoriálu na hru Space Engineer. Ja som Kružítko a minule sme robili... Čo sme robili minule? Minule sme si opísali HUD, ktoré klávesy na čo funguje a zobrali sme si tie základné pohyby, ale vo vesmíre. Ak by ste nevideli tú časť, tak v pravom hornom rohu bude odkaz na predošlú časť. No. A teraz sa poďme venovať, že pohybu na Zemi. Tu na už normálne pobehujeme. A nemáme to A gravity, aby sme nám tu vytvoril gravitačné pole nejaký gravity generátor. A máme tu planetárnu gravitáciu. Takže normálne skáčeme. No a teraz k tomu lietaniu. No vo vesmíre, keď sme takto poletovali, tak... No už vidno, že ten hydrogen sa míňa troška rýchlejšie. No a keď som vypol iniciálne tlmiče, ostal som na mieste. Vieš to, tu na iniciálne tlmiče, keď vypnem, tak vlastne prestanú brzdiť a gravitácia nás potiahne dole, takže spadneme na čumák. Ale keď budeme letieť takto dopredu a vypneme, tak budeme klesať dole, ale stále poletíme dopredu. Tak zastavíme sa. A potom na Zemi ja dosť využívam funkciu, že vlastne letím, vypnem jetpack a s zotrvačnosťou letím ďalej. Potom tesne od Zemi zapnem, zasa poletím kusok, zase vypnem. A zastavím tam, kde chcem pristať. No. Takže to sme na Zemi, takže klasika aj na Zemi VSAD. A v jetpack to je normálne tak ako vo vesmíre. No na Zemi skúsime lietadla. Lode. No tu nás sú atmosférické, to sú také vrtule, atmosférické trastry. Tam ako sme mali tú loď, tak to boli jontové trastry. A potom sú ešte vodíkové, ale vodíkové to na, myslím si, že tiež nemá žiadna loď. Takže nastúpime do tejto. Toto je vlastne vrtačka. Ťažiaci stroj. Takže teraz sme odpojení od základne. Konektory sú žlté, že môžeme sa pripojiť. Takže pečkom sa spojíme s základňou. Rozpojíme od základne a môžeme zlietnúť. Takisto. Tak vo vesmíre. Pomaličky sa to nakláňa. Do jednej strany, do druhej strany. Troška to letí dopredu, tak to máme pohľad z kabíny. No to na takisto, keď vypne tie iniciálne tlmiče. Nie, teraz som vypol úplne celú loď. Vypne iniciálne tlmiče a loď začne klesať. No a keď už máme tú vrtačku, tak sa tak názorne ukážeme, ako sa napríklad ťaží ľad. Ubrzdí to? Vyzerá, že hej. Dopredu má koľko brzdí? Á, tie dve veľké trysky to ubrzdia. Takže... Aha, už sme nad Zemi, na Zemi. No. A vyťažíme si troška ľadu. To stačí. A vrátime sa na základňu. Musíme myslieť na to, že vlastne ľad je pre nás vždy dôležitý. Pokiaľ hráme... aj keď hráme na Zemi, tak ľad je dôležitý. Lebo vlastne vďaka ľadu, čo je teoreticky voda, si vyrábame vodík a kyslík. Keďže voda je H2O a rozbitím H2O na kyslík, čo je O, a vodík, čo je H, dostaneme vodík a kyslík. A ja sa teraz pokúsim tu na pristať. Som dávno... Tak by som videl na konektor. Troška dopredu. Som si nevšimol, že či to má pristávaciu kameru. Raz, dva, tri. Nie.
Takže pri stavaciu kameru to nemám. Kúsok dopredu, kúsok dole. Tak. Pripojíme. A teraz vlastne z lode za ten ľad dostal do oxygen generátora, ktorý nám zatiaľ... A, nie, mám prepojené. V ktorom sa vlastne dajú doplnenie tieto fľašky. Takže takto vyskočíme. No. A kde je teraz ten oxygenátor? Tak máme na výber doprava, doľava. No, takže tu máme zdravotku, ktorá nám doplní kyslík aj vodík, vďaka tomu, že je napojená na transportný systém. Keby nebola, tak nám doplnia len život. Keď je napojená zdravotka na oxid generátor, ktorý je... Nevieme kde. A tu len tuším, v tej ďalšej miestnosti. Tu je len cargo. Tu je veľký vodíkový kyslíkový. A tu je. Ale nie tak nešťastne umiestnený, že... No, takže ideme do ňoho. No, takže tu je ľad. Stále spraca. A keď tu nadám fľašu, tak mi ju doplní. Takisto aj tu. No vlastne to bola vodíková, takisto aj kyslíkovú fľašu, keďže mám vyprázdnenú, dám ju sem, tak mi doplní, naplní fľašu na 100%. No takže to, toto je taký kratší tutoriál, keďže to je tutoriál len doplňujúci na ten predošlý o tom, ako sa pohybovať. No a na budúce už začneme s nejakým tým ťažením, zváraním a rozbrusovaním. Takže to je bolo pre dnešok všetko. Ja sa s vami rozlúčim. Čaute, čaute. A teším sa zase na budúce. Takže ahojte. Majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania.